Ahojte, vítam vás na stránke Zdravé fajčenie esmokes.eu, kde predávajú elektronické cigarety jednorazové esmokes.eu. Z jednej stránky mi poslali zadarmo dve takéto jednorazové elektronické cigarety príchuťou kola a jednu ovocnú. Dneska som nefajčil, som fajčer, fajčím normálne LM-ky dlhé a niekedy Philips Morrisonky dlhé, stovky. Málokedy vám niekto cigarety poslal zadarmo. Majú tu veľmi zaujímavé cigarety a za zaujímavé ceny. Tak vám odporúčam pozrieť stránku. Odkaz link bude pod týmto videom. Toto je zaujímavá cigareta, takúto podobnú mi poslali. Toto máte vlastne napísané. Jahoda mentol, to je ochutená, ovocná. Cena je 4,98. Je to vlastne elektronická cigareta. Máte tu komplet popis. Takúto podobnú mi poslali zadarmo z tej stránky, len ovocnú. Ale aj táto môže byť dobrá, ale neviem, ak sa tieto cigarety fajčia. Či sa to len ťaha vlastne a vyfukuje sa dym. Keďže sú jednorázové, tak sa asi nezapalujú, keďže sú elektronické. Hovorím, zadarmo mi iba raz poslali za takéto video. Ďalej tu majú aj takéto v krabičke. Tiež cena je 4,98. Tiež zaujímavá. Toto je vlastne originál. Vlastne predtým stála 5,40. Toto máte vlastne viac. Lesné plody. Nikotín. Keby mi tiež poslali zadarmo nejaké dve, bol by som rád za video, ale to pochybujem. Ďalej je tu takáto cigareta, Blueberry Menthol. Cena je rovnaká, tie zaujímavá. Tuto máte tie ďalšie, biela, rúzová, čierna, oranžová. Zaujímavé cigarety. Tak to by asi bolo všetko z tejto stránky esmokes.eu. Tak vám odporúčam pozrieť vlastne odkaz link, ktorý bude pod týmto videom. Tak vám ďakujem. A ahojte, čaute.